Dnes idem po dlhej dobe na konkurs. Naposledy som bola na konkurze v Litve v októbri, teraz je apríl. Ak by vás zaujímala téma konkurzov, tak tu na mojom YouTube kanáli mám tomu venovaný osobitný zoznam videí, takže si tam kliknite a pozrite, tam napríklad vlog z newyorského konkurzu, ktorý bol strašne super. Na dnešný deň som bola pozvaná na 2 konkurzy, takže jeden z nich som musela s ťažkým srdcom odmietnúť a to odmietnutie bolo o to ťažšie, že išlo o konkurs v zahraničí v mojej obľúbenej krajine v Taliansku. Ten druhý, pre ktorý som sa teda rozhodla, je konkurs v Plzni, do ktorej sa práve chystám a rozhodla som sa pre Plzeň preto, lebo môjim cieľom je čo najviac spievať hlavne u nás, teda v Čechách a na Slovensku. Okrem toho, čo sa týka toho predspievania v Taliansku, tak šlo o jednorazový projekt zatiaľ, čo v Plzni to môže byť aj dlhodobé, trebárs, keď sa im zapáčim a keď to klapne a keď hľadajú niekoho ako som ja. Takže verím, že som si vybrala dobre. Čo sa týka toho Talianska, tak mi je to samozrejme ľúto, pretože hej, mohla som si spraviť výlet do Talianska. Druhá vec je, že pozvania na konkurzy v zahraničí sú veľmi vzácne, pretože konkurencia je obrovská. Nevadí, si to tak malo byť. Teda určite. A teraz možno niektorým z vás vrta v hlave jedna otázka. Keď ma sledujete na Instagrame, tak si možno pamätáte a viem, že niektorí z vás si to fakt pamätajú, lebo mi to občas píšete, že som vám koncom minulého roka oznámila, že ma čaká v tejto oblasti, čo sa týka mojej speváckej kariéry, jedna veľká novinka. Možno sa teda preto teraz čudujete, prečo idem na konkurs. Platí stále táto novinka? Čaká ťa niečo nové? A odpoveď si dáme po reklamnej pauze. Srandujem. Vysvetlím vám to neskôr, teraz už musím bežať, lebo sa bojím, že nestihnem vlak. Viete, čo je sranda? Je úplne jedno, koľko času mám na prípravu. Nikdy nestíham. V poslednej dobe chodím vlakom viac než metrom. Jeden J. No, keby som to vedela, kde to je, vidím tu jeden A, jeden B, ale jeden J. Už to mám, akože zorientovať sa to je vôbec ľahké. Pýtal som sa 3 ľudí, každý ma poslal úplne inám. Ale už je to pravda. Takže pre všetkých, ktorí niekedy budú hľadať na stupište jeden je, tak pravdepodobne to je ako jich. Ale to je nie je nikde. Tak ja už som v Plzni a teraz sa snažím nejak zorientovať, ktorým smerom mám ísť. Vybrala som sa rovno a snáď dojdem. Mám ešte hodinu do registrácie, ktorá je o 1:00. Je to tu nejak tak inak, než som zvyknutá na tomto konkurze, pretože poradie toho, ako budeme spievať, sa bude určovať podľa toho, ako kto príde. Takže väčšinou to je tak, že vopred máte dátum, teda čas, kedy máte prísť, dátum samozrejme tiež. A príjete rovno na tú hodinu, takže ja ešte nemám ani spiatočný listok, lebo neviem, kedy dnes skončím. Tak a s pomocou mapky som to našla. Toto je divadlo Jozefa Kajetana Tyla. Tu je dnes konkurs. A úprimne povedané, neviem, čo mám teraz robiť, lebo ešte stále ostáva 3/4 hodiny, vonku nie je úplne teplo. A naokolo nie je žiadna kaviareň, aspoň žiadnu nevidím. A nechcem ísť úplne ďaleko. Momentálne som za divadlom a zvonku vyzerá akože dosť veľké. Ja sa priznám, že som v ňom ešte nikdy nebola. Vlastne v samotnej Plzni som bola zatiaľ iba raz, a to keď som bola hosťom v talk show. Takže už to tu mám trošku pohodené, lebo s Lukem sme tu strávili 2 dni. Ale som rada, že sa budem môcť pozrieť aj do divadla. Kaviareň. Tak nakoniec to bolo inak. Sadla som si do kaviarne a zavolal mi kamarát, ktorý tu skúša. V divadle práve mali skúšku, tak som sa bola pozrieť. Nenatáčala som, pretože to sa nepatrí. A momentálne som dostala miestnosť, kde sa môžem rozospievať a vyskúšať si veci s korepetitorom. Tak toto je najkrajšia skúšobňa, v ktorej som sa kedy rozospievovala. Moje konkursné šaty. Pretože ich nosím na všetky konkurzy. OK, preskočili sme pár hodín a ja už som naspäť doma v Prahe. Zbehlo sa to tam už potom všetko veľmi rýchlo. Jedna vec je, že samozrejme, keď už som sa bola pripraviť k javisku, tak som pri sebe nemala mobil a už som sa chcela samozrejme aj sústrediť a nemyslieť na to, čo všetko vám chcem ešte povedať a čo všetko chcem natočiť. Takže vám teraz ďalší postup, ktorý nasledoval, zhrnem takto slovne a potom sa konečne dostaneme aj k tej otázke, na ktorú už možno čakáte od začiatku videa. Konkurs prebiehal veľmi pohodovo, bola tam fajn atmosféra, išla som v poradí 4.
Všetci sme spievali 2 árie, ja som ospievala, položili mi nejaké otázky týkajúce sa toho, kde pôsobím a čo ma čaká. No a potom ma Terka Matlová, ktorá je moja kamarátka a kolegyňa, spevačka, ktorá tam tiež bola na konkurze, vzala autom späť do Prahy, takže som nemusela ísť vlakom. No a ja som prvé, čo urobila v Prahe, bolo, že som sa šla najesť, pretože som od rána skoro nič nejedla. Ale teraz už som napapaná, spokojná. A teda konečne odpoveď na otázku, či to, o čom som vám hovorila, že ma čaká, či ma to ešte čaká. Odpoveď je áno. Čaká ma to, ja sa neviem dočkať a neviem sa dočkať aj momentu, kedy vám to už konečne budem môcť aj povedať. Zatiaľ tak ešte neurobím, pretože ešte stále čakám na konkrétne informácie. Sama som nevedela, že sa to bude ťahať takto dlho, dokonca sa to malo poriešiť už skôr, ale niektoré veci sa tam pomenili, takže musíme byť všetci ešte trpezliví, ako vy, tak hlavne ja. Ale verte mi, že keď to začne, tak to bude stáť za to. Takže ma nezabudnite sledovať tu aj na Instagrame, kde sa čoskoro ten obsah veľmi výrazne obohatí o samé nové, dobré a zaujímavé veci. Moment, ja som vám vlastne ešte nepovedala, prečo som vlastne bola na konkurze, keď mám niečo pred sebou už dohodnuté. Život speváka je taký, že pokiaľ chcete niečo dosiahnuť a niekam sa dostať, tak musíte byť otvorení tomu, že budete veľa cestovať, skúšať veci a každý spevák, ktorý chce byť úspešný, ráta s tým, že bude niekde hosťovať a aj keď bude mať trebárs niekde angažma, tak bude hosťovať zase niekde inde, že bude cestovať, prelietavať a že je to proste ten taký krásny chaos. Takže aj keď mám niečo sľúbené a dohodnuté, neznamená to, že si tým zatváram cesty k ostatným príležitostiam. Ja to naďalej budem skúšať všade možne a budem sa snažiť spievať všade, kde to pôjde. No a čo sa týka dnešného konkurzu, tak samozrejme, ako som už určite spomínala pri predošlých konkurzoch, tak vlastne výsledok z toho nemám nikdy hneď, ale vec sa má vždy tak, že vlastne spevák, ktorý tam odspieva, potom proste čaká, či mu niečo ponúknú. Nikdy to nie je vyloženie, že áno alebo nie. Respektíve, keď sa vám neozvú dlho, tak je to jasné nie. Ale ten záver z toho človek nikdy nemá hneď, čo je taká trochu nevýhoda tých konkurzov, ale patrí to k tomu a ja som veľmi rada, že mám ďalšiu skúsenosť s konkurzom, ďalšiu skúsenosť s novým divadlom, spoznala som tam nejaké nové speváčky, stretla som sa s ľuďmi, s ktorými som sa dlhšie nevidela a veľmi rada som sa s nimi opäť stretla po tejto dlhšej dobe. A uvidíme, čo nás čaká najbližšie. Samozrejme, že mi v hlave vrtajú myšlienky, aké by to dnes bolo v Taliansku, ale som rada, že som sa rozhodla tak, ako som sa rozhodla a učím sa neobzerať sa. A keď sa pre niečo rozhodnem, tak už nechcem rozmýšľať nad tým, čo by bolo keby. A to radím aj vám, je to veľmi oslobodzujúce. A s touto krásnou myšlienkou sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.